Ahojte a vítajte. V minulom videu ste mohli vidieť cestu Valašským expresom zo Žiliny do Prahy. V Prahe som strávil necelý deň a na druhý deň ma čakala cesta z Prahy vlakom, na ktorý som sa veľmi tešil už veľmi dlhú dobu a aj mnohí z vás ste mi ju odporúčali. A tak bol čas vyraziť na cestu z Prahy skoro ráno vlakom Západným expresom z Prahy do Plzne, kde práve na tejto trati sú nasadzované nové súpravy Interjetov. Ako sme ráno došli na stanicu, hneď som na informačnej tabuli hľadal, na ktorom nástupište je pripravený Interjet, keďže som nechcel premrhať ani minútu a chcel som čo najviac času stráviť v tomto vlaku. Vlak mal odchod 6:43 ráno. Mimochodom, už dávno som nerobil takto skoro ráno recenziu vlaku, ale veril som, že tento Interjet za to musel stáť. Ako sme pomaličky vychádzali hore na perón, nadšenie stúpalo, že konečne nastal ten čas a predo mnou je pristavený nový Interjet. Mal som radosť ako malé dieťa. Skoro ako ďalšie Vianoce. Samozrejme som si kúpil lístok do prvej triedy, kde cena lístku na trase Praha-Plzeň bola po prepočte 12,50 €. A tak moje kroky smerovali k prednej časti vlaku, kde bol vozeň prvej triedy. Ako sa otvorili dvere vozňa, vravím si, je to tu, poďme na to. Trochu som sa obával na začiatku, že tým, že vyrážame skoro ráno a vonku je ešte tma, takže to osvetlenie vo vlaku bude nie najlepšie a ja vám to nebudem môcť poriadne sprostredkovať, ale milo ma prekvapilo, že v Interjete bolo svetla habadej. Pre natáčanie videa ideálne podmienky. Niekto však môže povedať, že keď skoro ráno cestuje, radšej preferuje prítmy vo vlaku. Chápem. Ale mne dané podmienky extrémne vyhovovali a tak som usadol na svoje miesto a hneď som začal skúmať. Prvo než sa ale vrhneme na prvú triedu, tak ja som sa nevedel dočkať, ako prejdem celý vlak, aby som nasal jeho atmosféru. Začínal som od konca vlaku, kde bol vozen druhej triedy s miestom pre bicykle a ako som vošiel do časti na sedenie, údrelo mi do očí, aha, tie isté typy sedadiel, ako máme aj my v prvej triede v nových AMPZ. Nastalo chvíľkové sklamanie, ku ktorému sa dostanem neskôr vo videu. Samozrejme po ceste som zabehol mrknúť, ako vyzerajú toalety v Interjete. Pekne, nové, čisté, nazvem to taký sterilný toaletný dizajn. Fajn, ide sa ďalej. Za ním nasledoval opäť vozen druhej triedy. Páči sa mi, že pri konfigurácii sedenia sa pri Interjete zvolila alternatíva sedenia chrbtom k sebe alebo za sebou. Som toho fanúšikom. Ďalej, čo mi je veľmi sympatické, je to, že toto sú súpravy a nie separátne vozne, teda prechody sú bez dverí prepojené mostíkmi. Neviem, či to správne pomenúvávam, ak tak, tak ma opravte v komentároch, ale páči sa mi tento štýl. Samozrejme, rovnako je to aj v Railjetoch. Podobne aj ako v Railjetoch, takisto v Interjetoch, v jednom vozni druhej triedy máte dve vyhradené miesta na kočiare, čo je super, ak máte maličké deti. V tomto vozni je aj detský kútik, kde premietajú rozprávky, čo ocenia rodičia a aj deti. Takisto v tomto vozni sú tri miesta vyhradené pre imobilné osoby, za čo palec hore České dráhy. Ďalej nasledoval infopoint alebo miesto pre vlak vedúceho a za ním nasledoval vozeň prvej triedy. Poďme sa mi teraz však zamerať späť na prvú triedu. Oceňujem, že České dráhy sa snažia používať rovnaký typ sedadiel v prvej triede. Minimálne v Interjetoch, modernizovaných vozňoch, ako ste mohli vidieť v minulom videu, a Pendolíne. Ak to porovnáme s Railjetmi, tak tie majú iný typ sedadiel, plus majú tam ešte vyššiu triedu, teda business triedu. Ale to ste už mohli vidieť v mojom videu. Osobne mám rád tento dizajn týchto sedadiel prvej triedy, keďže sa mi páčia tie hladké prechody zadnej časti sedadla. Budí to vo mne dojem pocit, ako by som sa pozeral na škrupinu vajíčka, ale zároveň tieto sedadla pôsobia masívne. Dobre odvedená práca dizajnéri. Keďže s týmito sedadlami som sa už oboznámil, nemám im čo vytknúť, len podotknem, že kombinácia čiernej kože a červenej opierky a červených švov je veľmi príjemná kombinácia. V Interjete sa mi páči radenie sedadiel za sebou a že České dráhy nezvolili kombináciu štvoriek čelom k sebe so stolíkmi, ako to spravila železničná spoločnosť Slovensko pri svojich nových AMPZ vozňoch. Ako som si sadol, mal som dostatočne veľa miesta na nohy, takže aj dlhé cestovanie by bolo bez problémov. Pri sklopení stolíka som si všimol jednu vec, ktorú som predtým nejako nikde nezaznamenal. Prosím, ak viete, napíšte mi prosím do komentáru, na čo slúži toto. Keď už som sa pozrel na toalety v druhej triede, nemohol som predsa vynechať toalety prvej triedy.
Nebol tam nejaký veľký rozdiel, takže nič, čo by sa dalo vyzdvihnúť, respektíve vytknúť. Čo sa vozňa prvej triedy týka, pôsobil na mňa príjemne. Stredové svetla s modrým podsvietením dodávali príjemnú atmosféru vozňu. Takisto každú tretiu radu bolo umiestnené jedno väčšie svetlo na ráme odkladacieho priestoru, plus každý nad svojím miestom mal vlastné bodové svetlo. Takže super osvetlený vozeň. Viete mi povedať, či existuje nejaká norma, ktorá stanovuje, či je potrebné mať nejakú svetelnosť vo vozňoch? No konečne. Aspoň v Interjete vidím využitie displeja, ktoré informuje o rezervácii miest a nepoužívajú sa papieriky, ako tomu bolo napríklad vo Valašskom exprese. Na porovnanie s novým AMPZ od Slovenských železníc sa mi v Interjete páči táto klimatizačná mriežka, ktorá je zakomponovaná a priamo splýva a nemá žiadnu hranu, kdežto keď sa pozriete v AMPZ, máte tam hrany a nepôsobí to ako najnovší dizajn. Čo veľmi oceňujem, že okrem zásuvky a USB portov je možnosť bezkáblového nabíjania mobilných zariadení. To je však možné len v kombinácii dvoch sedadiel vedľa seba. Ak sedíte v jednotke, ako som sedel ja, tam je len možnosť cez zásuvku alebo cez USB port. Tu by som mal jednu výtku, kde ten USB port so zásuvkou bol hlboko schovaný pod sedadlom a chvíľku mi trvalo, kým som to nahmatal. České dráhy otvorene, toto nie je moc ergonomické. Okrem prvej triedy som samozrejme musel odskúšať aj sedenie v druhej triede. A vrátim sa k typu sedadiel, ktoré má aj nový AMPZ. Interiér vozňov druhej triedy je takisto naozaj pekný, s malými rozdielmi oproti prvej triede, nerátať sedadla. Je tam dostatok miesta na nohy. A čo bolo môjim sklamaním, tak rovnaký typ sedadiel má železničná spoločnosť Slovensko vo svojich nových AMPZ vozňoch. Tým len, že nemáte látkový poťah, ale kožený poťah. A teda, čo u nás považujeme za najlepšie, čo naša nová prvá trieda ponúka, majú v Českej republike v druhej triede. S nejakými drobnými odlišnosťami a trocha širším priestorom medzi sedadlami. Ach jaj. Tak ako som sa tešil, keď som sa prvýkrát viezol novým AMPZ od železničnej spoločnosti Slovensko, tak som teraz bol sklamaný. Poďme mi však späť k Interjetu. Ak porovnám druhú triedu Interjetu a Railjetu, lepšie sa mi sedelo v Interjete. Čo sa prvej triedy týka, obe sú fajn a Railjet má obod viac, keďže tam má aj business triedu. Nič menej, cesta do Plzne trvá hodinu a 15 minút, takže tá cesta zbehla raz, dva a ako sme vystupovali, tak z Interjetu som mal fakt super pocit. Tieto Interjety sú postavené na rovnakom princípe ako sú Railjety. S tým, že Railjet bol stavaný Siemensom a Interjet v spolupráci so Škodovkou. Opravte ma, ak sa mýlim. Jediný rozdiel je, že Interjet súpravy nemajú bistrovozeň a občerstvenie je riešené mobilným barom, čo je podľa mňa úplne v pohode. Tu môžem skonštatovať, že my na Slovensku vám vaše Interjety a Railjety môžeme len ticho závidieť. A jedine si je len želať, aby České dráhy raz vypravili Interjety aj smerom na Slovensko. A takisto vyzvať železničnú spoločnosť Slovensko, prosím, inšpirujte sa Českými dráhami a zakúpte aj vy takéto súpravy. V Plzni sme sa doslova otočili na pete a šli sme späť rýchlikom Berounka. Keďže mnohí ste mi písali, aby som vyskúšal aj niečo staršie. Podľa stránky Českých dráh radenie malo byť nasledovné. 1 BMZ 229, 2x BMZ 235, 1x BBDG MEE 236 a 1 ABMZ 346. My sme naskočili hneď do vozňa za lokomotívou. Ale opravte ma, ale toto nebol BMZ 229. Napíšte mi do komentárov, aký vozeň to bol. Nič menej, bolo fajn pri ceste do Prahy sa zviesť týmto rýchlikom. Bola to aj tak trochu cesta v čase. Bol to síce modernizovaný vozeň, ale pripomenulo mi to jazdu južnou trasou Slovenska, kde jazdia ešte staré koženkové vozne. Túto nahradili látkou. Pobavila ma toaleta a tá tapeta tam. Stačila tam obyčajná jednofarebná tapeta a nie takýto gíč. Čo mi ale chýba v nových vlakoch, je tá možnosť stiahnuť si okno a užívať si vietor vo vlasoch a ten pocit jazdy vo vlaku. A to som aj v tomto rýchliku Berounka veru, že spravil a užil si jazdu s otvoreným oknom a vyklonenou hlavou. Čo chvíľa sme boli v Prahe a ja som bol nadšený z oboch jazd Interjetom i cestou v čase s rýchlikom Berounka a nás čakala ešte jedna cesta, ale to až v ďalšom videu.